Ja sa volám Martin Žingor a začal som chodiť ku baptistom tak pred 3 rokmi a vlastne tak sa začala aj tak moja viac cesta za Bohom, ale začnem od začiatku. Tak vyrastal som v kresťanskej rodine. Dá sa povedať, že ma rodičia ťahali k Bohu už od mala, aj som o ňom chodil som na besiedky, počúval som stále všetko v kostole, až dokým som došiel do tínedžerského veku, ale inak som stále veril, no vlastne stále som veril, že Boh existuje a veril som Biblii, veril som tomu, že kto je Ježiš Kristus, ale nejak som to, nikdy som to tak neuchopil predtým, len som proste vedel, že je, poznal som, čo od nás chce a snažil som sa podľa toho nejak správať, ale nikto nebolo tak, že osobný vzťah som hľadal, alebo že by som ho mal nejak za osobného spasiteľa. A potom tak som rastol od 13 do 18 rokov sa to moje tak spoznávanie Boha tak zmenilo v tom, že som síce počúval a vedel som, kto je Pán a viacej som ho spoznával, viacej som aj som čítal Bibliu a tak, ale nikdy som to tak nejak neprežíval, lebo som si myslel, že Pán Boh ma o niečo ukráti, že mi niečo zoberie v mojom živote, pretože tie roky môjho života boli také, že som si aj chcel tak užívať s kamarátmi a síce som nerobil nič hrozné, ale proste chcel som si robiť svoje veci a vedel som, že to nie je správne, čo robím. A tak potom som tak začal viacej spoznať Pána Boha v 18-ke, keď som už tak akože vyspel, dá sa povedať. On si začal uvedomovať, že čo je v mojom živote. Začal som rozmýšľať nad zmyslom života, nielen, že kedy sa najem, čo si oblečiem a že kedy sa pôjdem hrať alebo zabávať, ale proste som hľadal, že čo v tomto živote je, čo je moja náplň života, alebo proste na čo tu som. A akože zhodou náhod som začal chodiť aj tu do zboru, na mládeže a začal som počúvať akože každý týždeň tak o Pánu Bohu a začalo ma to tak ťahať k nemu, začal som ho spoznávať. Aj doma som mal dobrý príklad, môžem povedať. A tak počúval som Pána Boha, alebo vlastne čítal som si slovo a tak bližšie ma to stále ťahalo. A začal som cítiť viacej veci. Prvá vec bola tá, že som začal cítiť, prepáčte, že ma hriech oddeľuje od nášho stvoriteľa, od nášho Pána Ježiša Krista, že stále, keď som napríklad zrobil nejaký hriech, ktorý som považoval ja za nejaký väčší, tak ma to tak oddialilo, že som nevedel pred Pánom Bohom akože stať, dá sa povedať, že sa proste s ním rozprávať alebo sa k nemu modliť. A snažil som sa s tým niečo urobiť a toto bola taký problém v mojom živote, aj keď som chápal evanjelium a chápal som tú Božiu milosť a že čo nám Pán Boh dal tým, že za nás zomrel, ale nejak som to nevedel uchopiť. Možno, že som ani nechcel vtedy, dá sa povedať. A potom, to bol pred rokom vlastne, prišiel tá osudová vec, alebo jak to povedať, asi neosudová vec, ale na jednej konferencii som, no ešte pred tou konferenciou poviem, že som cítil som, že potrebujem Pána Boha v svojom srdci a že chcem, aby bol v mojom srdci a chcel som uveriť. Snažil som sa o to, ale nikdy mi to nešlo, lebo vieme, akí sme ľudia, že proste sme hriešní a že tie veci, ktoré robíme, no stále zrobíme niečo zlé, aj keď sa snažíme robiť dobre. A nevedel som proste uveriť. Neviem, som sa snažil, akože môže to znieť čudne, ale snažil som sa. A potom na jednej konferencii som si uvedomil svoju biedu a že potrebujem Pána Ježiša, že vlastne už nemám na čo čakať a že chcem, aby bol v mojom srdci, aby som mal istotu spasenia, aby som mohol byť slobodný človek, aby som nemusel poliehať tomu hriechu, aby hriech nado mnou nemal moc, aby som nepatril už diablovi, ale Pánu Ježišovi. A chcel som, aby mi odpustil hriechy, tak som akože prosil Pána, modlil som sa a viem, že vtedy sa Pán ku mne sklonil a že mi odpustil hriechy, sa stal mojim osobným spasiteľom a odvtedy môžem povedať, že snažil som sa viacej, alebo tá zmena, ktorá nastala, tak tá zmena bola, že
viacej som si ako čítal, viacej sa snažím, ale všetko z Božej milosti, nie už zo svojho, aj keď častokrát to tak do toho sklzneme, že my chceme niečo, ale snažím sa, aby Pán Boh bol ten, na ktorom stojím a ten, ktorý ma ťaha, ktorý mi dáva silu, a som mu veľmi vďačný za to, že si ma už aj vyvolil pred tým, ako stvoril zem, lebo je to tak úžasné, že presne na mňa myslel a je to úžasné, že Pán Boh nás pozná tak osobne a chcem nasledovať Pána Boha, chcem mu to tak vyznať, keď je to moje svedectvo, že je môjim pánom a že verím úplne, čo on nám dal a ďakujem mu za to veľmi a chcem mu zdávať za to chválu po celý svoj život, aby som mohol byť týmto definovaný, že verím v Pána Ježiša a že on je môj spasiteľ.